Na nich zasvieť, no? Tak hľadaj, tak hľadaj, kde? A vyčera, tak no už, ti? Už tam budem? Tie lampy. Pol minúty! Tátové medvedi prievické majú fotku z dronu. Oh, šupa! Aha, není to nejaké modré? 20! To je? Čo o mne vieš? Hej! Ahoj!
Kevry. Kam rychlejší. A vytrvalý. Není o čem. La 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 la. To som je vyplazoval, nie? Ska. Áno, pekné zakončenie.
prajú všetko najlepšie pánovi Košovi, narodení nám a my to vypračujeme na to. Žiadna hamba. Nie?